Ahojte priatelia, tu Vraťo. Dnes máme čas opäť na nové video. Dnešné video sme nazvali Posledná šanca. Je to také chytlavé a viete, ako sa hovorí, musíte dávať také chytlavé veci do toho popisu, aby to ľudia pozerali. Tak sme sa takto rozhodli, pretože je to veľmi dôležitá téma. Tak ostaňte s nami najbližších 5-6 minút a verím, že vám to dá do života veľa. Poďme na to. Takže posledná šanca. Čoho sa to týka, alebo čo tým myslím? Je to posledná šanca, kedy si môžete začať investovať na dôchodok. Rozoberieme si v tabuľke, aj vo viacerých krokoch, ale na začiatku vám chcem ukázať tabuľku, kde pekne uvidíte, aký je dôležitý ten investičný horizont. Čiže pokiaľ ste mladší, začnite si šetriť na ten dôchodok, pretože sa vám to zložené úročenie o mnoho viacej oplatí. Poďme teda k tabuľke. Máme tu prvý 10-ročný horizont. Zhodnotenie máme 8% ročne, čo nám globálne akcie, americké akcie, proste rokmi overené akcie dlhodobo bez problémov vedia zarobiť. Samozrejme ešte spomeniem tu teda to, že čo sa vždycky musí pri investovaní spomínať, že minulé výnosy sú není zárokou budúcich výnosov, ale ja sa tu držím teda faktov a fakt je, že posledných XY rokov tieto aktíva, tieto veci nám, tieto percentá zarábali. Čiže poďme k tomu prvému horizontu. Čiže máme 10 rokov do dôchodku. Človek má 50 rokov, povedal si, áno, už je teda čas začať si investovať na dôchodok. Dobré ráno, ako sa hovorí. Takže začali sme so sumou 300 eur mesačne na 10 rokov. Vklad je 36 000, výsledná investícia s 8% zhodnotením je 55 000. Vidíte, že to zhodnotenie nebudeme my čarovať, my tu nerobíme, alebo nie, že my. Proste celkovo ten trh nebude vám sľubovať 20-30% ročne na nejaké nezmysly, na ktoré na druhej strane akože veľa ľudí akože naletí, ale bavíme sa tu o normálnom zhodnotení. Čiže vidíte, že tá výsledná suma není nejaká extra zaujímavá. Čo sa týka zhodnotenia, potom máme 40-ročného človeka, ktorý má teda 20 rokov, držíme sa teda nejakého nástrelu, že v 60-ke chceme ísť do dôchodku, tak máme 20-ročný horizont. Tam je to zhodnotenie už lepšie, vidíte, že čo robí ten zložený úrok, že vklady sú cca nejakých 72 000 a výsledná investícia má hodnotu 177. A keď ideme nižšie, a teda by človek začal šetriť v 20 rokoch a teraz OK, máme tu sumu 300 eur mesačne, možno nie každý si vie takúto sumu odkladať v 20 rokoch, ale je lepšie začať aj s 50 eurami, s 20, proste s hociakou sumou, len si vytvoriť ten návyk. K tomu sa potom ešte dostanem neskôr. Ale 300 eur to máme ako nejaký štandard, ktorý sme vytvorili tú tabuľku. Ale vidíte, že v 40-ročnom horizonte máme na konci 0,54 tisíc milióna eur, čo už za mňa je suma, z ktorej na tom dôchodku si viete udržať nejaký životný štandard. A teraz prejdime plynule možno k tomu ďalšiemu, kvôli čomu je to extrémne dôležité. Jedna vec je nejaký horizont, ale keď sa pozrieme na to, teraz vyšla aj informácia o tom, že sociálna poisťovňa vážený vyrobila 3 miliardovú sekeru za minulý rok. A teraz si dajme tú otázku, že v dnešnej dobe ešte je relatívne dosť pracujúcich, ktorí pracujú na jedného dôchodcu, myslím, že niekde okolo 3 ľudí na jedného dôchodcu a tá sociálna poisťovňa to nestíha proste vyplácať a musí už štát dotovať. Keď pôjdeme na dôchodok, nemám ešte 40, mám 39, ťahám na 40. Keď pôjdem ja na dôchodok, tak tie predpoklady sú také, že bude to plus minus 1 na 1. Čiže jeden pracujúci bude pripadať na jedného dôchodcu. Tento systém je dlhodobo neudržateľný a uvidíme, ako sa s tým popasuje štát a vláda, ale každopádne liek na to je určite vytvárať si vlastné rezervy. Čiže vrátim sa k tomu, čo som chcel povedať pri tom návyku. Viete, veľa ľudí čaká, že keď si pustí video s podobnou tematikou, tak bude extrémne motivačné a neviem, aké extrémne návody dostanete na to, ako si vytvoriť bohatstvo. Viete, čo má vytvoriť bohatstvo? Alebo dajme tomu dobrý životný štandard, keď budete mať viacej rokov? Trvalý príkaz. Stačí, keď si nastavíte trvalý príkaz, aby vám tie peniaze odchádzali
a veľmi, veľmi vás to odmení, keď budete starší. Samozrejme potom sú už nejaké nadplány, ako finančne plánovať. Ja odporúčam na to využívať služby finančných poradcov alebo finančných sprostredkovateľov. Určite vám, ale takto, hej. Ja sa nechcem nikoho dotknúť, ale nájdete si niekoho, kto už má nejaké skúsenosti a niekto s tým začína, aby ten finančný plán mal teda nejakú kvalitu. Ale teda trvalý príkaz a ešte jedno možno k tomu poviem, tým, že som bývalý športovec, tak tým, že si chceme vybudovať nejakú finančnú slobodu alebo proste mať sa lepšie po finančnej stránke, tak musíme byť disciplinovaní. To je to isté ako v športe. Proste tá disciplína, že odkladám si tie peniaze a nenechám sa zlákať nejakými letákmi, nejakými akciami, to je najdôležitejšie. Čiže buďme, priatelia, disciplinovaní, ono sa nám to v budúcnosti určite vráti. Priatelia, ďakujem, že ste sa dostali vo videu až sem. Pokiaľ chcete dostávať viacej videí, tak Luboš, dáš to tam, áno, kliknúť a tieto veci, hej, ten priamy návod vám dáme, lebo je to strašne extrémne ťažké. Tak budete to tam mať, aby vám neušlo žiadne video. Ďakujem každopádne za každé jedno zliadnutie a za každé jedno zdieľanie. Nech sa tieto informácie šíria našim Slovenskom a nech sa tu máme lepšie. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte a majte krásny deň.